Tak už mám mačku, tak čo? Dom. Hej, počkaj, nemôžem pri ňom vrieskať. Potrebujeme tu a tu, tu a tu. OK. Kamo tu, dom, alebo tu. Do stredu. Hej. Modrý pes. Modrý pes šet. Modrý pes. Lajna. Modrý pes. Ešte dom. Čo? Jori. Hej, myslíš, že to môžem všetko vybrať, nezrušia mi spoluprácu? Ja môžem všetko vyberať práve. Ty kokot. Čo to máme ešte 7... Aha, to není full. Jori, musíš ísť preč, lebo táto bude vrískať. Prosím ťa. Tak bola... Jori, ty si mačka, vieš o tom, a ty si mi doniesol veľa peniazí, dostaneš kapsičku dneska bonusovú pre teba, dobre? Poďme. Každý spin milión. 2200 €. Máme 1000 X-chat. Modrý. Full line na 720. $3,500 €!